Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš coiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 coiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Čaute ľudia, vidíte pri ďalšom videu na našom druhom kanále FUZY EXTRA. Dneska tu máme konkrétne, čo je dneska za deň sobota. Ideme sa pozrieť, čo nás čaká v rámci dnešného kontentu. Asi nám vyjde zase nejaký ikon alebo hero hráč v SBC, pravdepodobne podľa líkov, čo som tak videl, tak asi každý deň budú nejaké proste tie SBCčky v rámci hráčov. Takže poďme sa pozrieť v prvom rade v Objectives. Neviem, či tuto niečo pribudne dneska. Vyzerá, že asi nie. V sezónnych myslím, že tiež nič nové nemáme, ani v milníkoch. Keď sa pozrieme do evolúcií, tak môžeme vidieť, že vyšlo nám dačo, toto tu bolo. Toto tu bolo, možno že nejaká free evolúcia teoreticky. Toto tu bolo, toto tu nebolo, toto je nová evolúcia. Šťastné sedmičky, 88 rating, 89 rýchlosť, 91 dribbling, 89 fyzická sila, 8 playstylov, maximálne 2 playstyly plus. Čo tam dostaneš také zaujímavé? Playstyle plus na odolnosť voči pressingu, skill move alebo weak foot upgrade nedostaneš. OK, poďme sa pozrieť, čo tu také sedí. Sedí tu rapinou, ty vole. Sedí tu rapinou. OK, počkej. Nie, ty dostaneš 2 playstyly plus. Jo, ty dostaneš první dotyk a odolnosť voči pressingu, čiže sekunda. Ty tam môžeš mať 4 playstyly plus v tejto evolúcii. Ak nájdeš hráča, ktorý má 2 playstyly plus, čo bude dosť ťažké, ale máme tu napríklad takého Isaka, tak môžeš si urobiť hráča so 4 playstylmi plus. OK. Jo, napríklad takýto Isak alebo dačo nevyzerá zle, na to, že je to free evo. OK, OK, to není úplne zlé. Sedí tu David Zima, os. Sedí tu David Zima, kámo, akože David Zima je náhodou celkom chladný, celkom cold. Look at this, kámo, 99 obrana na Zimovi, akože solid. Sedí tam ešte niečo zaujímavé, sedí tu Vincent Kompany, ale tie playstyly plus nedávajú až taký veľký zmysel na stopera, skôr na nejakého záložníka, prípadne útočníka. Takže tak, ako, aj taký crouch, kámo, 99 strelba. OK, to vyzerá ako celkom v pohode free evolúcia. Pozrieme sa, keď tak ešte na futbine na nejakých pár kariet. Jo, to vyzerá fun, to vyzerá celkom v pohode. Je tam pár zaujímavých kariet aj v mojom klube. Dobre, poďme sa pozrieť, vyšla nám dneska nejaká ikona? Jo, vyšiel nám Seedorf. Má 9 segmentov. Včerajší Wayne Rooney bol L. Bude dnešný Seedorf lepší? 4-5, vyšší, 176 cm, SOZ, PZ, SZ, LZ. Dobré staty až na tú obranu, 85 obrana už není úplne ideálna na túto fázu hry. Okrem toho má všetko 90+, takže dobré staty na takého záložníka. Hodíš mu pravdepodobne Shadow Hamstyle a zahraš ho ako také box to box proste. Aj smerom dopredu, možno aj smerom dozadu. Upgrade môže teoreticky dostať, jo, hrajú proti Rumunom. Takže ako nejaké góly by tam padnúť mohli, môžu v pohode postúpiť a táto karta by upgrade ešte dostať mohla. Je tam na 2 týždne, takže môžeš počkať ešte s tým, že či upgrade dostane samozrejme, že či postúpia napríklad cez Rumunov a podľa toho sa rozhodneš. Má finesu plus, čo je super, má standardne situácie plus, to je v pohode, pinged pass plus je dobrá a technical plus je fajn. Defenzívne playstyly bohužiaľ má iba zachycení, takže defenzívne není až tak super, ale ako také box to box, ofenzívnejšie, vyzerá v pohode. 9 segmentov. Čo tu majú? 82, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. OK, sú tu aj nízke ratingy, takže toto náhodou možno vyzerá ako v pohode SBC. Pozriem sa potom v rýchlovke na futbine, že nakoľko to tak cca vychádza, ale vyzerá to v pohode, by som povedal. Jo. V upgradoch neviem, či nám dneska niečo vyšlo, je sobota, takže jo, vyšlo nám 5x85 plus pek opakovateľný 3x denne. Chcú od teba 85 rating, takže neviem, či to bude úplne najlepšie, ako myslím si, že 84 plus 10 peky sú lepšie, podľa mňa. Takže neviem, ako to bude padať z toho. A máme tu 10x84 plus najlepší zemne upgrade. Takže pek, kde sú limitované proste, ktoré národnosti ti môžu padnúť. A toto stojí za to. Jo, toto stojí za vyskúšanie. To je vlastne niečo, ako keď robíš 10x84 plus pek, čo vlastne teraz vypršal. Takže to je v pohode. No a v hráčoch typujem, že asi potom už nevyšlo nič. A nie, vyšlo nám Showdown SBC, Portugalsko-Slovinsko. Vyšlo nám Biol, 3-4, SOSDZ. Zvláštna karta, popravde. Zvláštna karta, neviem, kde by si ho zahral. SDZ alebo Stopper.
Ako on nevyzerá nejak neuveriteľne, chcú od teba 86, takže je relatívne lacný. A potom na druhej strane je tu tento Concen Chao, alebo ako sa číta. 5-4, PKPZ. Toto vyzerá relatívne OK, má samozrejme dosť veľkú šancu na upgrade. Finesa, Technical a Trickster. Not bad, jo, prípadne do portugalskej víkendovky, ak by si chcel, tak môžeš ho zobrať. Vravím, ale je z Liga NOS, takže trošku problémové linky, samozrejme, ak by si ho nebodaj chcel dostať niekde do hlavného týmu alebo dačo. Takže toľko k tomu, poďme sa mi ešte v rýchlovke pozrieť na Footbin a keď tak mi dajte vedieť ľudia v čete, že či ešte je nejaká evolúcia, na ktorú sa mám pozrieť. Dobre, poďme sa pozrieť ešte v prvom rade teda. Mini release! OK, takže vyšiel nám ľudia aj mini release očividne, takže ešte pribudli ďalšie karty do pekov, na ktoré sa pozrieme v rýchlovke. Seedorf a potom toto. Takže vyšlo toho dosť. Kessler dostala 10 na obranu, 7 na fyzickú silu. Celkom pekný boost. 5-4. Technical, incisive pass a first touch. Hodíš jej skálu a vyzerá náhodou dosť dobre. Môže byť, zaujímavá karta. Ďalej nám vyšiel Bobby Charlton ako mini release. 4-5. Nejaké plus dvojky, trojky. 8 na fyzickú silu. Technical, trivela, power shot a first touch plus tam má. Hodíš mu asi engine, vyzerá samozrejme dosť pohodičke. Ďalej nám vyšiel aj Ashley Cole, ktorý dostal tiež nejaký ten plus 2, plus 3 na staty, 4-5, whip pass, repeat a block plus, môže byť. Hodíš mu tiež podľa mňa skálu a vyzerá ako dobré L-očko. Vyšiel aj Hugo Sanchez, ktorý dostal malinký upgrade. Jo, není to nejaký neuveriteľný upgrade, každopádne má pevičkové skrýš, hodičkou weak foot. Quick step, finesa, first touch, môže byť. Buď mu dáš engine, alebo Hulk, Hemstyle. A Švajčiari dali práve gól! Pre boha živého! Švajčiari práve zvýšili svoje vedenie v 47. minúte. Pekný gól, krásne zakončenie, kámo, od Vargasa, Finesa. Wow. No nič, no. Tak Švajčiari, ty vole, idú bomby. Švajčiari si idú po to. Dobre, potom tu máme ešte Puyola, ktorý dostal veľký pace boost hlavne. Jo, 11 aj na prihrávky. Block, aerial, slide tackle, môže byť. Trošku možno už malinka pace na túto fázu, ale dáš mu shadowa, nebude to samozrejme katastrofálna karta. Je tu aj Zambrota, ktorý asi nejaké tie upgrady možno ani nedostane, podľa toho, jak vidím teraz, jak sa Talianom darí. 5-5, whipped pass, intercept a relentless, celkom dobrá karta, ale vravím, jeho šanca na upgrady sa v tejto chvíli dosť znižuje. No a potom tu máme Seedorfa, ktorý teda vychádza v SBC na 380 000 coinov. Čo je asi relatívne fair, dajme tomu. Jo, keď sa pozrieme na takého Pirla, Xaviho, asi to není úplná hrôza, by som povedal. Jo, viem si predstaviť, že by na markete stál minimálne nejakých tých 250-300 000, takže ako hrôza to není. Je tam na 2 týždne, môžeš ešte počkať, že či dostane upgrady, že či Holandsko proste ešte pôjde ďalej. Dostane tým pádom potom prípadne plus 1 upgrade a 99 rated stat 1, takže to môže byť ešte relatívne zaujímavé, že čo s ním spravia. Hodíš mu podľa mňa jednoznačne shadow a proste zahraš ho ako EZ-ko, to je podľa mňa čo s ním spravíš, čiže hovorím, playstyle plus má dosť dobre, tieto 3. Nevyzerá to ako hrozná SBC, jo. Povedal by som, že ten Rúny včera bol riadne overpriced, takže toľko k nemu. Tento Seedorf vyzerá aspoň trošku zaujímavejšie. No a potom je tu ešte tento tu Concen Chao, či ak sa číta. 120 000, veľký upgrade. Pravím, ako není to katastrofa, jo, s tým potenciálom na ten upgrade. Veľkú šancu majú postúpiť, takže pravím, není to zlé, I guess, 120 000. A potom je tu Biol za 33 000 coinov. Tá cena je asi relatívne priateľná. Jo, 93 stojí 27 000, takže cena je v pohode, karta není nejaká neuveriteľná, takže toľko k nemu. No a tým pádom v SBC všetko, čo vyšlo, tak vravím, Seedorf v celkom pohode, 85x5, uvidíme, ak to v nich bude padať. Toto je určite W, toto vyskúšajte. A potom Concen Chao, not terrible, a Biol tiež, ako není nejako zle nacenený vyslovene. No a ešte ma zaujíma tá evolúcia, ľudia. Máme ešte niekoho zaujímavého v tej evolúcii? Keď tak dajte vedieť, ak ste objavili niekoho super, ktorý stojí za zmienku. Keď sa na to v rýchlovky pozrieme, môžeš tam dať napríklad aj Rosického. Len chceš ideálne nájsť nejakého hráča, ktorý už má nejaké tie pevičkové skilly alebo dačo, lebo skill move ani weak foot upgrade nedostaneš v tejto evolúcii. Takže neviem, kto tu... OK, sedí tam Ribery. Sedí tam Ribery, ale tento nebude mať finesu oproti tejto tikarte, takže neviem, či to je úplný zázrak. Takže sedí tam aj nejaké ikony, Rio Ferdinand a tak ďalej.
Blank. Blank nebude asi moc dobrý, lebo vravím, tie playstyly plus sú určené skôr pre záložníka a útočníka. Takže stopery v tejto evo podľa mňa nebudú úplne top. Tie playstyly plus budú také trošku zbytočné pre stopera, si myslím. Vravím, Isak nevyzerá zle, jo, toho som aj ja mal v klube. Náhodou tento tu Reindeers. Tento vyzerá náhodou dosť dobre. Jo, je extinct, nedivím sa. On vyzerá náhodou dosť dobre. Je lepší ako jeho karta, ktorá vyšla teraz nedávno ako promo. Má 4 playstyly plus, všetky playstyly plus dávajú zmysel na záložníka. Hodíš mu skálu a vyzerá dosť dobre. 97 rated DZ, takže napríklad takáto karta vyzerá celkom dobre na free evolúciu. Jo, crouch vyzerá celkom fun, ak ho máš. Žota not bad, ale iba 2 playstyly plus, takže nič moc. Roncek. Môžete si tam dať Ronska, ľudia, ak by ste náhodou chceli. Tak táto karta bude takmer to isté ako Toty karta. Takže to není úplne zlé. Jo, ak máš náhodou inform Ronska, môžeš si ho zadarmo proste vylepšiť, ak ho máš v klube. Takže aj Roncek tam vyzerá relatívne v pohode. Jo, hovorím, vyzerá ako v pohode táto evolúcia. Je tam pár zaujímavých variant, ktoré určite dávajú zmysel. Jo. Čiže tak aj Felix vyzerá tento celkom dobre. Jo, vyzerá vlastne jak jeho tocka teoreticky, takže pravím, celkom zaujímavá evolúcia. Určite tam ešte bude viacero zaujímavých možností, takže na to, že je to free, tak by som povedal, že W Evo môže byť. Dobre, dnešný content celkom pohode, vyšlo toho relatívne dosť, aj mini release, aj v pohode SBCčky, aj evolúcia je zaujímavá. To bude všetko, určite sme šupni like, daj sa modbre zapískať sa prásnemu kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Čauko ľudia.